Téma milovanie je téma, ktorá trápi mnohých ľudí. Trápi mnoho žien, trápi mnoho mužov. Mnoho žien trpí, doslova trpí tým, že ich muž sa s nimi nechce milovať a trpia. Častokrát sa to deje ale preto, lebo sú vo vzťahoch jednoducho manipulácie. Muž manipuluje so ženou, žena manipuluje s mužom. A kým sú tam manipulácie, nie je možné, aby sa tí dvaja stretli, aby sa milovali. Aby sa milovali znamená od srdca. Milovať sa znamená naozaj cítiť jeden druhého srdcom a vtedy, keď jeden druhého cíti srdcom, tak sa môžu skutočne spojiť. Keď sa spoja srdcom, tak sa spoja celým svojim systémom, ktorým sú fyzicky, psychicky, mentálne, energeticky, proste po každej stránke, ako sa len dá. Určite je to nejaký kus cesty alebo nejaká cesta k sebe. A každý môže prejsť túto cestu len za seba. Avšak ťažko sa spolupracuje s niekým, kto sa tejto spolupráci vyhýba. A veľakrát je to práve tak, že práve ženy by radi, lebo to cítia, že to spojenie medzi ním a ňou je všetko. Že to je ten základ, z ktorého vzniká všetko. Lebo to je základ, z ktorého vzniká všetko. To spojenie. Spojenie so sebou navzájom, ale v prvom rade spojenie so sebou samým alebo so sebou samou. Prečo sa to však nedeje a prečo ale k takémuto spojeniu nedochádza? Prečo ľudia trpia? A prečo spoločnosť vyzerá, ako vyzerá? Prečo je všade konzum, alkohol, drogy, kopec zla? Ak sa spojí žena so sebou samou, ak sa navníma, nájde a spojí sa so sebou a je verná sama sebe, tak dochádza k premene aj potom s mužom. A sú dve cesty. Buď sa pridá, alebo sa oddelí a príde iný. Ten, ktorý má záujem ísť týmto smerom. K spojeniu a nie k rozdeleniu. Rozdelenie vychádza z toho, že sme v hlavách. A k rozdeleniu dochádza, pretože každý má svoj názor, každý má svoj pohľad, každý má svoje vnívanie sveta. A dá sa to chápať úplne jednoducho. Napríklad teraz sedím tu a dívam sa cez okno von a vidím vodu, stromy, piesok. A niekto, kto sedí napríklad na mojom mieste, ale sa otočí. Len by som sa ja teraz otočila. Aby to nemusel byť niekto iný. Aby som sa otočila smerom týmto, alebo voči stene, tak by som videla stenu. A tým, že každý vidíme zo svojej vlastnej perspektívy a tým smerom, ktorým sa dívame, tak vidíme niečo. Problém ľudí je, že sa do nekonečna hádajú, kto má pravdu. A chcem tým povedať, že všetci máme ako keby pravdu. Pretože keď sa dívam teraz týmto smerom a dívam sa napríklad na mobil, tak vidím mobil. A keby som sa dívala na stenu, tak vidím stenu. A kto má pravdu? Moje prvé ja, alebo moje druhé ja, alebo môj partner, ktorý by sa díval smerom do chladničky napríklad. On by tvrdil, ja vidím chladničku a ja tvrdím, ale ja vidím more. A kto má pravdu? A k tomu by som veľmi rada vás, ľudia, milí, pozvala k tomuto zvedomovaniu a uvedomovaniu si vecí.
aby sme sa už viac nemuseli hádať, napádať, robiť si zle. A myslím to v tých partnerstvách, manželstvách, vo vzťahoch vôbec, ktoré sú, ktoré máte, ktoré žijete. Môže to byť v práci, môže to byť s deťmi, môže to byť v obchode, je to úplne jedno. Všetko to zlo, ja to nazvem teraz zlo, čo zažívate, to, čo cítite, že to není to, čo chcete žiť. Dá sa to premeniť, ale jedine cez seba. A dá sa to premeniť jedine cez seba, že si to začnete uvedomovať. Že nikto nemá pravdu a všetci majú pravdu. Tak jedna vec je naučiť sa komunikovať. Hovoriť za seba. Píšem to stále dookola v mojich príspevkoch. Kým budem hovoriť ty niečo robíš, ty si, ty, tak sa do nekonečna budete hádať. Keď začneš hovoriť o sebe, alebo ja keď hovorím o sebe, keď poviem ja cítim, ja vnímam, ja potrebujem, ja si prajem, tak všetko je to v poriadku, všetko je to povolené, všetko je to vítané. Pretože to mám tak ja. Ale ty to môžeš mať inak. Ty môžeš povedať ja cítim, ja potrebujem, ja si prajem. A keď si toto začneš uvedomovať a skutočne opustíš mentálne konštrukty, v ktorých sa hovorí ja chcem, pretože to je hlava a to je úplne čisté odpojenie sa od seba. A naozaj si všimneš, len toto skúsi všimnúť. Keď vyslovíš napríklad, že chcem, či to vlastne, odkiaľ to ide? Chceš to naozaj? Ja už mám tú skúsenosť, mám to poznanie, že chcenie vychádza čisto z ega, z hlavy. Prianie vychádza z nás. Je to ako keby niečo, čo nás vedie. Taká nejaká nitka, taký návod, že tým smerom to si prajem. Fakt to prajem. A my keď si to prajeme, tak už máme ten zárodok toho, už sa tam ako keby vrie, kypí, rastie. A my už vieme, že to je ten smer. A my sa už ako keby na to tešíme. A aby sme vedeli tým smerom ísť, potrebujeme byť aj trpezliví. Pestovať trpezlivosť, vytrvalosť, mať jasný cieľ, smer. Lebo ak máš smer, ak vieš, kam si praješ ísť, lebo si to praješ a vychádza to z teba, vychádza to znútra, tak vieš, kam máš ísť a vieš, kam ideš, lebo vieš, čo si praješ. A keď to vieš, tak neumožníš druhým ľuďom alebo sebe schádzať z tejto cesty. Pretože keď vieš, že máš namierené tam, len tak ťa ľahko nestiahne na bočnú cestu nejakú inú. Lebo tie bočné cestičky a to, že sa strácame v živote, je len to, že nás vláči myseľ. A prečo nás vláči myseľ? Myseľ nás ľudí vláči len kvôli tomu, pretože sme tak boli naučení. V škole, proste systém funguje takto. Zatiaľ ľudia, zatiaľ. Ak si prejme iný systém, iný život, potrebujeme začať v sebe to nájsť, sebe si to uvedomiť a ísť tým smerom. Pretože každý, keď to v sebe nájde, tak sa dokážeme spájať. A keď sa začneme spájať, spolupracovať, podporovať sa vzájomne, lebo každý sme výnimočný. Ja viem, že sa ti to ťažko možno niekedy verí, pretože hneď ti napadne konkurencia, ale konkurencia neexistuje. Existuje len pre hlavu, ale nie pre teba, pre mňa, pre nikoho. Neexistuje, pretože my sme tak výnimoční, tak jedineční a tak úžasní. Aj ty si úžasný, aj ty si úžasná. Ja by som si veľmi prijala, aby ste sa začali uvedomovať. Ja viem, je tam kopec vzorcov, kadejakých bolestí a
zaseknutých traum, emócií a neviem, to je jedno, ako by som to nazvala. A to sú tie veci potom, ktoré nám stoja v ceste, ktoré tebe stoja v ceste k spojeniu s tvojou ženou, partnerkou, ženou, ktorú miluješ, alebo ktorú by si mohol milovať, lebo cítiš, že by to mohla byť tá pravá. No ale kým nám tam stoja tie emócie, v ceste je veľmi ťažké s tým niečo urobiť. A tým, že sa ľudia boja cítiť a vojsť opäť do tej bolesti, ktorú cítili, tak nedokážu s tým nič spraviť. A potom siahajú po konzume. To je jedno akom. Konzum je konzum. A konzum je to, čo ťa vykráda. Konzum je to, čo ťa zabíja a ty to cítiš. Ak sa ťa to týka, ak sa ťa to dotýka, milá žena, milý muž, lebo oslovujem vás všetkých, tak ste tu takí, ktorí naozaj si prajete, ale neviete ešte ako. Potom ste tu takí, ktorí ešte neviete, že si to prajete na tej vedomej úrovni, ale vnútri to máte zakódované. A tie vaše vzťahy nevyzerajú pekne. Nevyzerajú tak, ako by ste si prijali. A žena ťa nerešpektuje. Neváži si ťa. Je sarkastická, alebo ty si sarkastický. Vo vzťahu je veľa irónie, hnevu, zlosti. Ale hnev a zlosť sú v poriadku, pretože tým si nastavujeme hranice, keď nám ich niekto prekračuje. Čiže ty, keď prekračuješ jej, alebo ty jemu. Ale ak vo vzťahu je irónia, zosmiešňovanie, posmech, násilie, fyzické, psychické, emočné, energetické, je to veľmi veľká škoda, ktorú si pácha človek sám voči sebe. Zdá sa, že voči niekomu inému, lebo to robí voči niekomu inému, ale v konečnom dôsledku ubližuješ sám sebe. A tak vlastne všetkým, lebo sme jedno. Téme milovania, ak ti na tom záleží, muž, ak ti na tom záleží, žena, a naozaj prajete si spojiť sa, tak s tým niečo je potrebné urobiť. Mám pre vás jedno cvičenie, ale okrem toho cvičenia takú dôležitú vec, pravdu. Ak muž s tou ženou nechceš byť, tak maj tú odvahu, maj tú guráž, maj tie gule a rozíď sa s ňou. Povedz to s citom, povedz to s láskou, povedz to s vďakou, že to nie je cesta, ktorou chceš s touto ženou kráčať. Ak si žena a si s mužom, že naozaj vieš, že ten muž nie je ten muž, že nie je ten muž, s ktorým tento potenciál lásky viete vytvoriť, tak ťa pozývam, vyzývam, zoskladaj si sily a ukonči to. Problém dnešnej doby je pasca a to sú peniaze. Pretože mnoho žien nemá kam odísť.
Na druhej strane, milá žena, poviem ti jednu veľmi dôležitú vec. To, že nemáš kam odísť, je na druhej strane veľmi dobré. Pretože keby sme mohli len tak stále utiecť a odísť, ako som to ja väčšiu časť môjho života robila, že som utekala od vecí a bála som sa bolesti, bála som sa stretu s tou pravdou. A mi to nič nepomohlo. Ale keď som sa s ňou stretla, keď som bola ňou konfrontovaná, tak sa mohla rozpustiť. Mohlo sa to ego rozpustiť do lásky. A čo to znamená? Čo to znamená? Ego sa mohlo rozpustiť do lásky. Ego sa mohlo rozpustiť do lásky a môže rozpustiť do lásky, keď ty, žena, v sebe rozpoznáš pýchu. Pýcha je to, čo ti stojí v ceste. To je to ego. Keď nepustíš a keď držíš a keď si myslíš, že ty všetko vieš a keď neuznáš, keď nepustíš, keď sa povyšuješ, keď sa ponižuješ, keď seba alebo iných zosmiešňuješ. Keď veci bagatelizuješ, keď vieš, lebo keď sa umenšuješ, tak tam nabieha tá falošná skromnosť. Ja nepotrebujem. Mne to vystačí. To je tak choré, to je tak zlé, to je tak škodlivé. Pretože toto, keď pochováš, toto, keď zahodíš, toho, keď sa zbavíš, tak tam neostane nič iné, len láska. Láska, ktorá je v tebe. Láska, ktorou si. Ale nemôžeš ju vidieť, keď ti tam stojí v ceste ego. Nemôžeš ju vidieť, keď ti tam stojí v ceste pýcha. Nejde to. Nejde to. A nejde to ani keď konáš z ľútosti. To je to najhoršie. To je to najhoršie, konať z ľútosti. Ak sa pristihneš pri tom, že cítiš ľútosť, tak sa zastav. Uvedom si ju, precíť ju, že je tu ľútosť. Ale nekonaj. Lebo to je vtedy, keď ďalej konáš, že ťa ovládne ľútosť, ovládne ťa emócia. Takže keď niekto hovorí o tom, že niekoho ovláda emócia, je to to, že ťa ovládne. To znamená, že ty na základe toho, že cítiš ľútosť, konáš. Škodíš človeku a škodíš sebe. Takisto pocit viny, pocit hanby, ale ľútosť. Toto je tak veľmi typické, že ženy konajú pod vplyvom ľútosti. Brutálne. Nie je to ľahké. To ti poviem. Nie je to ľahké. Ale ako chceš žiť v láske? Ako chceš žiť ten skutočný život, ktorý ťa bude naplňať? Ten šťastný, uvoľnený, radostný, ten živý život. Nemáš ako. Nedá sa. A vlastne tým pádom nevzniká ani priestor na to, aby sa tvoj muž chcel s tebou milovať. Vieš, iné na začiatku. A je to jasné, že vždy je to na začiatku iné, pretože tam príde sa udeje nejaký chemický proces a zvyšok už je len potom fyzika. To je také moje pomenovanie. Nemusíš to brať doslovne. Pre mňa je to aj tak všetko fyzika, lebo čo vyšlem, to dostanem. Čo vyšlem, to dostanem. Veľmi rýchlo. Takže, keďže si to uvedomujem, tak veľmi si dávam pozor na to, čo vysielam. No aj teraz, keď vysielam.
No. A čo by som ešte mužom mohla povedať? No, a muži. Je úplne prirodzené, že si praješ spojiť sa so ženou. Je to pre teba úplne prirodzené. Avšak ťažko sa asi dá porozumieť, ako to má žena, keď ženou nie si. A ťažko sa dá pochopiť tomu a porozumieť to, ak tvoja žena není žena, ktorá by bola už tak ďaleko, aby bola si toho vedomá. Aby bola vedomá žena, vedma, múdra žena. To neznamená, že je hlúpa. To neznamená, že ty žena si hlúpa. To som nepovedala, nehovorím, ani nebudem hovoriť. Len naše správanie býva hlúpe, nerozumné, nezrelé, neuvedomelé. Správanie býva také. A keď to správanie odíde, zmizne, lebo si seba uvedomíme, uvedomíme si sa, tak to odpadne. To nevedomé, to hlúpe, to choré, smiešné odpadne. A vlastne neostane nič, len láska. No, takže je to prirodzené, že ty ako muž si praješ toto spojenie so ženou, že je to úplne niečo prirodzené, pretože je to prirodzené a veľakrát nevieš nájsť tú cestu. Nevieš ako. A neviete ako spolu. A problém je naozaj, keď utekáš k veciam, ktoré máš na obrazovke. Lebo táde cesta nevedie. A ty to vieš. Teba to bolí, teba to ničí, teba to zožiera, teba to ubíja, teba to vykráda, teba to zabíja. A to je aj s alkoholom, to je s čímkoľvek, čo človek konzumuje. No, dobre, aby som to skrátila, tak kade vedie cesta a jedno také krátke cvičenie a veľmi dôležité a veľmi intímne a veľmi otvorené, aby ste si dovolili, aby ste sa naučili zdieľať, aby ste sa prestali urážať, aby ste prestali sa zosmiešňovať, aby ste prestali hovoriť ty. Naozaj, keď vyhodíš do vzťahu slovo ty, zrazu budeš mať pocit, že nevieš ani ako čo povedať a budeš mať pocit, že vlastne nemáš čo povedať. A ak budeš chcieť s tým druhým človekom byť v spojení, tak budeš hľadať tú cestu. Ale to je možné len vtedy, keď naozaj chceš. Keď chceš, tak hľadaš cestu. A takisto. Hej? A tak sa máte možnosť kde nájsť, stretnúť, spojiť. A opakujem, ak spolu nechcete byť, lebo naozaj nie, skúste nájsť spôsob, ako sa s láskou rozísť. Lebo rozchod nemusí byť neláskavý, môže byť láskavý. Je to o úcte, je to o rešpekte, je to o pokore. Je to o tvojej vnútornej vyspelosti. Je to o veľkosti tvojho srdca, tvojej lásky. Lásky v tebe, ktorá sa otvorila. No a to cvičenie. Zoberte si papier a napíšte si. Ak pozeráš ty muž toto video, tak požiadaj tvoju partnerku, že či by ste si mohli urobiť také cvičenie. Opačne, ak si žena, tak skús ty prísť s tým, že by si sa rada porozprávala na tému intimity, na tému
milovania. A pravdepodobne to niekedy nebýva veľmi ľahké a nebýva to ľahké ani z jednej strany, ani z druhej. Ale skúste to naozaj s citom, s nehou, jemne. Hovorte o sebe. Hovor, mám potrebu niečo povedať. Cítim toto a toto, potrebujem toto a toto. Si tu pre mňa? Si tu? Máš záujem? Ak ti povie nie, tak vieš už odpoveď. Ak ti povie áno, tak môžeš povedať, že by si veľmi rada si prijala alebo prijal, aby ste si našli cestu k sebe. Takú cestu, aby ste sa vo vzťahu cítili obidvaja slobodní, milovaní, uvoľnení a aby ste cítili radosť. Takže skúste to nejako. Pre ženy mám kurz pre ženy, ktorým si žena môže prejsť, aby mnoho vecí pochopila, si ich poukladala, vysporiadala v sebe, potom o mnoho ľahšie bude vedieť vykomunikovať tieto veci s partnerom. A to cvičenie. Dohodnete sa, že to cvičenie spravíte spolu a zoberiete zošit alebo papier, pero a napíšete si, že čo vám bráni v tom, aby ste sa milovali. Čo vám bráni, čo vám stojí v ceste k tomu intimnému zblíženiu. Pretože intimné zblíženie nie je sex. Intimné zblíženie je zblíženie, prepojenie, spojenie a patrí tam aj milovanie do toho. Lebo bez toho, aby sa muž so ženou miloval a prepájal, vzťah nemôže fungovať. Môžeme si navrávať, môžeme sa obelhávať po česky, môžeme si navrávať, ale nie je to tak. Keď ty muž budeš tam niekde zavretý v miestnosti a robí, vieš čo myslím, sám, so sebou, a žena ostáva sama, pretože nemáš tú odvahu, aby si prišiel za ňou, aby ste sa to riešili spolu a aby ste sa spájali a podobne, tak nezmení sa tu v tejto spoločnosti nič. Začína to u nás, začína to v nás. A to cvičenie konečne teda snáď poviem. Zošit, papier, pero a napíšete teda, čo vám stojí v ceste. Čo vám stojí, napíšeš si, čo mi stojí v ceste, aby som sa ti oddal, alebo aby som sa ti oddala. Čo mi stojí v ceste, aby som sa chcel s tebou spojiť. Čo mi stojí v ceste, aby som sa chcel milovať, aby som sa chcela milovať. Čo mi stojí v ceste, aby si sa ma dotýkal. Čo mi stojí v ceste, aby som sa uvoľnila, aby som sa otvorila, aby som sa smiala. A napíšte každý za seba a potom si nájdete čas, aby ste to zazdieľali, aby ste to jeden druhému prečítali. A budete pravdepodobne aj veľa plakať. A budete sa aj smiať. A budete sa aj chichúňať, aj túliť a možno aj zúriť. Ale všetko patrí k tomu, pretože tie emócie, hnev, zlosti, je všetko potlačené, čo v nás ľuďoch je to, čo nám stojí v ceste žiť život radostný, šťastný, krásny. Takže takto.